OK, lidi, takže já jsem taky od dnešního videa. Dneska je to speciální videjko, je to videjko, kde si tak povíme o něčem, o věcích a podobně. A dneska na zase jeho týma, která měla třeba téma, kterou co jsem našel, kterou jsem chtěl povědět, podobně. Ano, mám rád to podobně, protože to je podobně také, a protože podobně máme skoro ty stupy od Bekelu, ale všechno máme. Takže dneska od 10 hodin ráno do 9 hodin večer budem v Chibe Polusi robiť kávu zadarmo. Takže pokiaľ si chcete na ruce so mnou, Slovani, čiže moji bratia slovackí, slovenskí a si z okolia Bratislavy alebo dokonca z Bratislavy, tak od 10 do 9 večera dnes a zajtra Chibo Bratislava Polus. Môžete sa tam so mnou stretnúť, nejaký ten autogram FF, čiže for fun. Alebo si môžeme proste niečo nejako vymyslieť, si tam nejakú zabavu. Bohužiaľ tam musím byť v tom Poluse a tým Chibo respektíve. Lebo tam robím a keďže tam robím, tak tam musím byť a keďže som tam sám, tak si môžem spraviť takúto menšiu. Takže menšie stretko. Takže ja sa na vás teším a ešte raz pre toto video, toto sraz ako keby Chibo Poluse, dnes od 10 do 9.00, od 9 večer, dajte odber a dajte tam taký maličký, maličký, fakt, alebo taký malinký like. Keď toto nespravíte, tak žiadna táto stredka vrčka nebude a nebudem vás vnímať, nebudem vás vôbec tak nejak sa vám venovať, takže určite tam patnite odber, like, pokiaľ ten odber nemáte, pokiaľ ste ešte like nedali, a nejaký komentár, nejaký pekný komentárik vlastne napísať. Každý deň si nehajte na to takto, čo zoberte, ale si sa takto do vačku. Hej, už vôbec to nezajíma, pretože ja to robím preto, pretože ma to baví, robím to preto, pretože sa tam úplne nudím, ale neviem čo. Robím to proste preto, pretože sa ma to baví a baví to aj vás, tento relatable crazy content a proste je to úplne crazy v práci zavolať 200 niečo ľudí a on teda možno aj menej, to tam sa ťažko viem, takže 200 volo čo ľudí do práce for fun na stredko, o ktorom oni nevedia, pretože nepozerajú asi YouTube a o ktorom ja viem, pretože som YouTuber, ktorý teraz začiatočnícky, pozor, ale teda nie je YouTuber, proste som človek, ktorý natočil na YouTube a proste oni nikto nevie z roboty, že takto si robím a proste si sa tam dojde asi 100 ľudí a budeme tam mať for fun zábavu, hej, hej, hej. Takže tak, budem tam odtiaľ aj rodičov, oni sa tam nenudiť, nenudia oni zase, tak tam spravíme im tam, kavičku, hej, voda, chill, takže úplne chill a ja sa vami ľúčim a vidíme sa od 10. do 9. v sobotu aj v nedeľu. Chivo, Bratislava, Polus. Čau.